Takže nevidím Dobre, nič. 10 Ja som kg. 33. Ucko, Policajný hráč zabíja. Ja som tretí stĺpec. Daktilka, drž piču. 34. Splinter Cell, Invite. Dobre, máte všetci. Brb, jak ich tam A strieľa. zabij ho, Miro! Snajperka! A dvaja hráči! Vy Dvaja nekríže, hráči! kokot. Vy ste kokoti, kurva, oni zašli. Do piče s vami, veď vedia o nás, Ty kurva. si jebnutý, Miro, ty si ho mohol odjebať. Kurva, však sa Vy dvaja ste hlúpi, more, nenadávajte jak hlúpi. Hrajte. Kokot, môžeme hrať, keď snajper je od nás profesionálny noob. Tak mi daj to snajperku, ja ich zabijem. Na čo ste strieľali? Ty si jebnutý, vy ste nestrelali, nič. To on strieľa, ty jebot ho z lesa. Tá strieľa zombíkov. Choď a A sa kde? Policaj, kurva, Miro je spomalený do piče. Ja si láňa, budem to Na sledovať. čo strieľate, hej? Ale sa... Miro, ty si retard. Ja si Primi nebal. grupu, Viktor. Počkaj, keď si Á, počkaj, dobre, tam je dole. No, A hráč, vzadu, pri stromčeku. Uvidíte ho. Má červený košel. A vidíš ho, Miro? A nestrieľaj, počkaj. Nestrieľali. Čakáte pol roka, ale Dako zase nečaká. Ten strieľa všetko, čo vidí. Tak ale Miro, keby není spomalený, že žrút vyjebaný. A kde si pýtal? Ja čakám. To je like šúti proste. Kokot. Už nejaké kilenice. No kde sú tí strelci? Pič, teraz sa ti neukáže, lebo vedia o nás, nevôľ. Ale kokot vedia o nás, ty si jebnutý. Však sa sem kúkal. Jem keď ďaleko kladom. A teraz sa tu niekto spawne a zabije nás všetkých ľudí. No. Asi tak. Tak choďte, tak povedeme traja dopredu a Miro niekto osne do snajperov. Ja idem prvý. Potom je na taký lonica ti jebe. A? Zombie. Tuším je niekto... Áno, je tam ďalší hráč tu za poliklinikou, vidím ho. Miro, tuším, sú tam dvaja, poď na moju stranu, odjebeš ich. Poď na moju stranu, trčí mu tam Riťka. Dávaj, Gebula mu vidno, daj ku mne do piče. Z tejto strany? Tuna. A jak sa kúkneš cez ten oný, jeho vidno, má červenú košelu ten kokot. A teraz ho není dobre vidno do piče s tebou, Miro. Bože, Miro. A jeho tam vidno, vidíš to? Vidíš ten pohyb? No nevidím stík. Aha, Hen to mohol byť tam. piče. To dostrelil. Neviem. To ty, Miro? Nie, to nestrel. To bolo tu na pri nás, vy kokotkovi. Čo ti jebe? Chlapci, odpojme sa, poďme preč. Vy ste kokoti. Ja sa bojím do piče. Dobre, ja som tu na chlapci už, hej, vnútri. Kde si ty kokot? Tak keď váhate, jak pičusi. Lebo vy tam stojíte na mieste ako totálni kokoti. Počkaj, ja nemám čo robiť. Ja idem za tým Peťom, ja to mám piči. Asi aj ja. A Miro čo, chudák? A to sa tak... Á, ten zombíkam ide, Viktor. Hej, tak, že mám tu do srdca. Á, ťahá niekto zombíkov. Do Videl policajných. som ho. Á, henie. Za to Miro, málo. zabij ho. Zabite ho! Poliklínka. Á, ďalší je vonku, on má snajperku, Miro. Kde? Ten vonku, on tam je pred policajnou, on má snajperku, rýchlo za ním. Pred kostolom? Pred kokotom, do piče s tebou, Miro. Á, vidíš ho, jak tam beží? Ježiš, Miro je kokot. Koľko sa zlákol do piče. Ale kde to piče? Ježiš, už nehaj takto piči. Vy ste kokoti proste, vy ste úplný kokoti. Prečo máme snajpera kriplo? Vy ste chorí, proste ľudia, fakt to neexistuje, A proste. však povedz si, že... To nevymyslíš proste. A zombie tam beží. We are OP. Yeah, mother bitches. Poďme, ráčuj to, Peťo. Koľko ti dáš, keď ja chcem kryť? Poď, Peťo. Počkaj, to je tak nebezpečné, to je kokoti. Ja by som tam išiel, lebo nás odjebe z boku. Daj ma kry. Dávaj, hej. Choď. Teraz to ráčuj, rýchlo tam bež. Kilenica, more, kilenica. Lagi jak kurva, ale však nevadí. Niekto chodí v policajnej. You don't say. Zabij ho. Dobre, idem prvý, hej. Nie. Si ho má snajperku, Miro ho mohol odjebať. Ale Mám kde? ho taký kokot. On mal snajperku a on bol pred policajnou. Kde bol? Ja som ho nevidel pri tej. Bože. Kde? On bol pred policajnou, ten hráč. Ja aj tak si mal povedať, ja som... Dobre, idem. A nie hráč, Peťo. A ten nemá nič, to jebem na neho. Dávaj, poď.
Vidím ma. Poď do policajny, že... Aha, je tu hráč! Zajebali ste ho? Bol tam hráč, Peťo, mal si ho zabiť. Kokot, jak ma hitol? Čo ti jebe? On mi úplne damage dával. To je ten v histórii, to je ten, čo sme ho nehali ujsť. Aha. On má damage jak piča. On ma úplne potráfal, chalani. A ide za... Čakaj. A vidím jedného hráča. Trafil som ho. Bože, to mi to furt zavádza. Piče. Ten na piču, ja idem z druhej strany. Skapal. Oni to majú pokryté. Skapal. Ešte jeden. Pred kostolom je. Pred kostolom? A jaký mal skin? Taký jak Timir? Nie, svalnáč. Tak to je niekto iný. Volnáč. Koľko minus 10 reputácie? A to kde? To čo si zabil? Na spavne. Som zajebal hráča. A mal veci? Mal Nie, veci? on kembil na mňa. Tebe nebe. Oni tam započali zombici, Peťo. Koľko ešte, že som mal cold do piče. Nice, Miro, nice. No, toto sa mi páči, chlapci, takto keď hráme. Ale mali by sme rašu tú onú policajnú, ja by som to vydrbal. A ja by som to išiel. Kokot cold je iná pecka. Počka. Kokot, ten hráč bol normálne pri mne, ty vole. To budeš... Čo, rašneme to, Peťo? Dočkajte na mňa, vy... Že úplne dovnútra ideme doľava, hneď tam sa zakryjú. Poďte hneď. 3, 2, 1, let's go, don't stop, rush me. Dávajte, jak na cisku, to rašujte, dávajte, Aha, rašujte. zombíci idú dál. Choďte donútra, rýchlo. Tam je zombík, vydrž, nikto tam není. Počkaj, vy delte pičoviny. Koľko zombík, milión. 500 zombíkov. Veľa zombíkov, vy kokoti. Ježiš, ale prečo to všetko na mňa ide, vy ste prijebaní ľudia, hlúpi. Strieľa ma zo Saigou. Pomôžte mi. Kokoti proste prijebaní. Podpora, kurva. Vy ste Dávaj, on kokoti. tu kempí v tejto prvej miestnosti. Dávaj. Viktor, on tu kempí, zniž mu tú barikadu. Ktorej prvej do Do piče? piče, mňa zabil, kurva. Kokot ma zajebal. Naspal. Ježiš, aj mňa zajebal. Kurva, Viktor, ja ťa jebem, chod do piče. Debilko vyjebaný, velikánsky rasher, kurva. Kurva, Kokot, mám ťa piči, totálne ťa mám piči. Kľud. Ktorej Jebem prvej do teba. miestnosti? Debilko. Počkaj, Miro, bacha, či tento je tam, pozor, dávaj bacha. Sniper v piči, ja som v piči, chodte do riti. Vy ste jak malé deti, fakt. No ty si malé dieťa, najprv rašuješ a potom stojíš, jak lúb. Však Bude loser, vyjebaný. Kokot. Ty si Oj, fakt- Ale jak ťa odjebal, ty kokot? mňa vidla mi zabil, kokot. Pojebaný. Ty si jebnutý! Ty Tak si... ja som dostrieľal s koltom a nič. Však proste snajpera zajebe s vidlami. Čo ti No je? hej, lebo To som je vystrieľal história. kolta a vieš čo. Peťo, v ktorej to je miestnosti? Ja to rašnem. Piče, vyjebaný kokot. Ty moje veciane. Ale kokot je Viktor. Jasne, ja som kokot. Oh my god, ty si lava. Kokot som skoro na hlavu dostal. Dobre sme si zahrali. Dvaja sú tam. Bacha, Viktor, dvaja, ide ku tebe, pozor, vidí ťa. On je za tým rohom je, Bacha. Za rohom je. What the fuck? Pozor, Viktor. Bacha, ty si retardovaný, čo on je za rohom je. Keby sa nemal lag, išli do piče. To nedá, oni ma rašujú jak jebnutí do piče. To je Čak, noob lebo team. my sme to mali urobiť presne to isté s tým policajným. Ježišmaria. Noob team. Len mi proste, ale koľko noob tým, ty si noob do piče. To sa nedá, to sa takým skillermi sa nedá bojovať proste. No nie, ty si noob, lebo sme sa dali rush a vy ste sa zastávali jak čuráci.